Takže balzám už je zaschnutý, konečne. Vyzerá to pomerne takto, akože keď to bol aj ružový balzám. Ja vám to takto dám na svetlo. Vyzerá to oranžové, aj keď to bol ružový balzám, alebo toto. Vidíte? Ja dám si to na prsty. Je to ešte trošku mäkké, takže to nechcem strašne zatlačiť. A ono to nefarbí, alebo si to skúsim dať na pery. Vidíš, že to je iba... Trošku mi to zafarbilo. Trošku mi to zafarbilo, nie až tak. Ale akože vyplatí sa to, skúste to vyrobiť, odporúčam. Takže síce bolo to z netoxických voskoviek, ale ešte tu naskúšam balzám. A skúste to, určite sa vám to oplatí vyrobiť. A dúfam, že sa dnešné video vám páčilo moje. Zanechajte like, komentár, odber a ahoj.